Zdravím všetkých! Vybrať si dnes nový smartfón? No, je to celkom veda však. Trh je doslova zaplavený novinkami. Takže poďme sa na to spoločne pozrieť a urobiť si v tom jasno. Ukážeme si, ako si na rok 2025 nájsť presne taký telefón, aký človek potrebuje. Presne tak. Je to ako bludisko, že? Každý rok prídu na trh desiatky a desiatky nových modelov. A úprimne, kto sa v tom má vyznať? Či už hľadáte niečo pre seba, alebo možno ako darček, tá záplava možností dokáže človeku pekne zamotať hlavu. Ale presne preto sme tu. Tento prehľad bude takou našou mapou. Spoločne si prejdeme všetkým tým chaosom a nájdeme tú správnu cestu. Cieľ je jednoduchý, nájsť presne to, čo hľadáte, bez zbytočného stresu. Tak fajn, ideme na to. Poďme sa teda ponoriť do prvej časti. Musíme najskôr pochopiť, ako ten dnešný trh vlastne vyzerá a čo všetko sa na ňom dá nájsť. No a dobrá správa je, že ten trh je naozaj nabitý. Máme tu gigantov ako Xiaomi, Samsung, Motorola a tá obrovská konkurencia je pre nás zákazníkov úplne super. Prečo? Lebo tlačí ceny dole a kvalitu hore. Vďaka tomu dnes už aj tie lacnejšie, povedzme základné modely, dokážu prekvapiť a ponúknuť fakt solídny výkon. Dobre, a teraz to najdôležitejšie na začiatok. Peniaze. Aký je vlastne rozpočet? Toto je absolútne kľúčový filter, od ktorého sa všetko odvíja. Hneď ako si stanovíme cenový strop, celý ten obrovský výber sa nám krásne zúži. Pozrite sa na to. Celý ten zložitý trh sa dá v podstate rozdeliť do 4 hlavných kategórií. Máme tu základnú triedu, tak do 300 €, kde nájdete solidné základy a hlavne skvelú batériu. Potom je tu stredná trieda, tá je tak medzi 300 a 500 €. Tu už máme silnejší výkon, super displeje, aj keď kompromisom bývajú foťáky. Vyššie medzi 500 a 700, tu už sú často minuloročné vlajkové lode s lepšími foťákami a prémiovým pocitom. A nakoniec prémiová trieda nad 700 €, to je absolútna špička vo všetkom. Vďaka tomuto rozdeleniu je hneď oveľa jasnejšie, kde vlastne začať hľadať. Super, rozpočet máme. Teraz sa musíme pozrieť na to, čo je naozaj dôležité. Čo od toho telefónu vlastne očakávame? Prichádza čas na stanovenie si osobných priorit. Takže kto ste? Ste ten typ, čo má telefón stále v ruke a fotí všetko okolo seba? Alebo skôr vášnivý hráč, ktorý potrebuje maximálny výkon? Či možno potrebujete spoľahlivého parťaka na prácu, ktorý vydrží celý deň bez nabíjania? To, ako telefón používate, je ten najlepší kompas pri výbere. A tu máme taký malý ťahák. Na čo sa zamerať? No samozrejme, batéria a rýchlosť nabíjania, to je základ. Potom kvalita foťáku. Displej, či už AMOLED alebo IPS, to robí obrovský rozdiel. Výkon, teda procesor. A ramka, dnes už je fajn mieriť aspoň na 6 GB. Úložisko, 256 GB sa stáva takým novým štandardom. A nezabudnime na veci ako vodeodolnosť a hlavne, ako dlho bude telefón dostávať aktualizácie. To je super dôležité. A tu narážame na jeden z najčastejších kompromisov. Chceme brutálny výkon na hry a náročné aplikácie? Super, ale často to ide na úkor batérie. Alebo je prioritou číslo 1, aby telefón vydržal celý deň, možno aj 2, bez nabíjačky? Potom sa možno bude treba trochu uskromniť vo výkone. Je to taká večná dilema. Rýchlosť versus výdrž. Človek si musí vybrať. Dobre, teóriu máme za sebou. Poďme sa teraz pozrieť na pár konkrétnych kúskov z roku 2025, ktoré dokonale ukazujú, ako to vyzerá v praxi. Ukážeme si zástupcov pre rôzne priority. Začíname s niečím pre všetkých, ktorí majú panický strach z červenej ikonky batérie. Predstavujem vám kráľa výdrže v Xiaomi Redmi 15. A teraz sa podržte. Batéria 7000 mAh. To je absolútne monštrum. K tomu veľký displej, slušná pamäť a to všetko za cenu okolo 160 €. Ak hľadáte maratónca, ktorý vás nenechá v štichu, toto je jasný favorit. Ideme ďalej. Čo ak je prioritou skôr výkon, ale peňaženka nepustí vlajkovú loď? Pre takýto prípad je tu niečo špeciálne. Sila za rozumnú cenu. Poco 7. Toto je presne ten prípad, kedy dostanete motor z Ferrari v karosérii bežného auta. Procesor Snapdragon 8S Gen 4 to je čistá vlajková loď. K tomu 12 GB ramky, obrovské úložisko a stále veľmi slušná batéria. A cena? Okolo 400 €.
Pre hráčov alebo kohokoľvek, kto chce maximálny výkon za čo najmenej peňazí, je toto proste bomba. A do tretice tu máme niečo pre fajnšmekrov, pre všetkých, pre ktorých je fotoaparát tou najdôležitejšou vecou na svete. Prichádza profesionál do vrecka, Honor Magic 7 Pro. Tu sa už hrá prvá liga. Pozrite na ten foťák. 50 megapixelový hlavný snímač a k tomu neuveriteľný 200 megapixelový teleobjektív. To sú fotky, ktoré vám vyrazia dých. Samozrejme špičkový výkon zo Snapdragon 8 Elite a ako bonus 100W nabíjanie. To znamená, že z 0 na 100 ste nabití za pár minút. Cena je už vyššia, ale za túto kvalitu to stojí. Tak, a sme skoro na konci. Videli sme kategórie, priority aj konkrétne príklady. Ako to ale všetko spojiť a urobiť to finálne správne rozhodnutie? Je to vlastne celkom jednoduché. Stačí sa držať týchto troch krokov. Po prvé, stanoviť si rozpočet. To je základ, ktorý zúži možnosti. Po druhé, určiť si priority. Čo je pre mňa najdôležitejšie? Foťák, batéria, výkon? Vyberte si 2, maximálne 3 veci. A po tretie, v rámci toho rozpočtu a priorit si porovnajte pár najlepších kandidátov. Keď sa budete držať tohto, z toho chaosu sa stane prehľadná a zvládnutelná úloha. A pamätajte na toto. Ten najlepší telefón na svete nie je ten najdrahší alebo ten s najvyššími číslami na papieri. Je to ten, ktorý najlepšie zapadne do konkrétneho života. V konečnom dôsledku nehľadáme len nejakú vecíčku, ale skôr technologického partnera, ktorý nám bude denodenne pomáhať a uľahčovať život. Takže, teraz je to už na vás. Máte všetky nástroje a informácie, aby ste si našli ten svoj dokonalý kúsok. Zostáva už len jediná otázka. Aký bude ten váš?